Singapore Flyer. Je väčšie ako to London Eye, 170 metrová výška. Kto by chcel ísť na polhodinovú jazdu týmto kolesom, tak dá sa ísť za nejakých $30, myslím, že to stojí. Mal som tu čest, keď to koleso je 2 roky dozadu otvorené, asi 2 aj čosi. Mal som tu čest, keď ho otvárali 17. apríla. Byť tu práve na tom zahájení, to bolo také milé. A okolo tohto kolesa, dadiaľ to prechádza Formula 1, Singapurská Formula 1, určite ste počuli, teraz bolo druhý ročník, nočná Formula je to, áno, že ide sa jasne v noci. Ja to rýchlo dokončím, keď skončíme na Sentosi, tak... Výhľad z hotela v Singapúre na singapurský Manhattan. Sme na 17. poschodí z 35. Dole hrajú chlapi tenis. Nočné bary. No je jedinec s bleskom, ale... Hej. Čo tu bude vidno? Bar. Invalidovna. No. Chci zastať. Poď. Ideme na plavbu lodičkou. Všetko je to také vzdušné, ale prikryté. Asi aby v prípade dažďa nebol problém. Pozri sa hore, ako jedna. Paráda.
Amerika. Máme peknú kvetinkovú loď. Kapitán. Vemte místo na ulici. Disneyland. Môžu? Díky. To je to, je to takový... Ale zatím to nevypadá špatně. Dobre to vyzerá. Dívam si kam inak. Mám pocit, že Michal si A kde bol? on bol pri tej reštaurácii, jak boli tie vozičky. Aha. Tam som ho ešte zazrela, potom pozerám, že bože, kde ste všetci za nás, asi si jeho som stratila. Aha. Sme všetci. Ale listok má kúpený. 13, 14, 15, 16. Mišo tu nie je. Kde je Mišo? Má smolu. Má smolu, tak ako ja ho nemôžem držať za ruku. A už je to zaplatené, akože mňa to Ja viem, tak ale to už je jeho A kde som zostal? On naposledy som ho videla pri tých vozičkoch. To viac neviem. Iba keď je čo zaujímavé. Haló. Tu sme. Tí reproduktory sú len na lodi. Že vítajte na večernej buboplavbe po Singapurskej rieke. Táto časť sa volá Clarky, to som už spomínal, a je to taká zábavná časť, reštaurácie, baríky, posedenia. Myslím, že toto vyzerá veľmi zaujímavo, zvlášť o víkendoch je toto plné. A pôjdeme jednou stranou tam a potom pôjdeme druhou stranou naspäť, takže môžete mať jednu cestu vytočenú hlavu tam, druhou cestu tam a uvidíte všetko, čo vidieť máte. Tak si to užite. Odplúvame. Bacha na hlavu. Zohnuť hlavu. Aj dopredu sa dá ísť, úplne dopredu, keď chceš kamerovať, No. postav dopredu. Náš hotel priamo trčí pred nami, tá reštaurácia hore okrúhla, vidíte, to je náš hotel, presne, to je náš hotel. No, sme na tých nejakých 12-15 poschodiach, ale aj odtiaľ je celkom slušný ten výhľad, že 16., 19., 17. 17. Keď skončíme, tak môžeme ísť hore do reštaurácie sa pozrieť, aspoň len tak ešte. Do druhej to je otvorené, to stíhame. No, dúfajme. Že to je 6 hviezdičkový. 6? 6. Na streche už aj 6. No tá šip. Tuto vpredu tá budova, čo je štátna vlajka ako vlaje, tak to je budova parlamentu Singapurského. Singapur vzhľadom na to, že má počet obyvateľov toľko ako my a nie je to krajina, tak máme 80 poslancov. Stačí. Aj naši by to mohli vidieť na toto. Sústočie takých skákajúcich chalánov. Teraz pozrite, tuto taký skákajúci chalánov sa šľapotu, hej. Prechádzajú popod najstarší most v Singapure, Caveney Bridge, 1869 vládcovská firma. Tuto je ten krásny letný hotel. Spočky, hej. Potom pôjdeme ešte pozrieť na svetla, áno. A tuto oproti za tým... Neviem, či sa nám tam podarí.
Singa. Takže prichádzame do tej Marina Bay a vidíme už krásne aj symbol Singapuru, tak toto je ten Merlion. A tam sme prichádzali spoza tie tri vežiaky, keď som to bol minulé, tak to ešte nebolo spojené vôbec. Á, teraz už sú, hej. áno, teraz už je to spojené a mal by tam byť nejaký park, nejaké záhrady, čo som videl, nejaký projekt a náčrty a Singapore Flyer pred nami. Vidíte, že aj vonku koncerty prebiehajú, nielen vnútri. A Durian. A Durian, áno, Esplanade. A náš hotel v pozadí. Jasné. Isto. Otočka, hej? Áno, tu sa otočíme a pôjdeme. Čo dodať? Super. No comment. Zelená vlna. To aspoň dá čo vidno. Normálne aj na zelenú tam. Istana Park. Istana viem, Istana Park, Istana je palác. Áno? Palácový park, pretože oproti je palác. palác prezidentský. To nehovorili sme, ale Singapur má prezidenta. Nerozdiel taký. No, žirafa. Minule sme tuto tiež sedeli na pivo oproti. No, o 10:00? Tuto moc nebude asi. Môže Čo? tuto trošku ďalej pomarí. Klárky, klárky. Tak si z druhej strany máš lepšie vidieť, lebo takto by som musel obchádzať, to je jednosmerka. A chceš tak si prejsť na druhú stranu a tam tak. Teraz nie je taká výzdoba, ale na Vianoce, keď sme tu boli s Vianocami, to tu bolo všetko samé svetlánko. to už hasia. To Vianoce popila. Čo? Majú krásne veci, tak nie. Máme a Také pekné svetielka na No.
ulici klímu, nie? Tu majú už centrálnu klímu na ostrove.